OK, takže čaute ľudia, vítam vás u nového videjka. A dneska sme tu na takom špeciálnom skyblocku, by sa dalo povedať, však Slendy. Jo. Takže, dúfam, že si videjko užijete. Určite dajte like a odber. A my sa ideme pustiť na to. No a povedal, že tu, aby ste chápali, ideme vlastne obiť Skyblock. Lenže na ostrovoch. Oni tu nie sú tie veci. Ja som ich zobral. Aha, tak mi daj aspoň drevo, ale. Tak ty spravíš generátor a ja vyťažím tu na tie veci v podzemí. OK. Kde? No Dobre, že... nejaké. Ja už to ťažím, ty choď robiť generátor. Ale ja nemám z čoho, vole. Kámo, tak toto bude nouza. Ale môžete vidieť, že to nie je až tak úplne klasický skyblock, lebo keď to pozrite pred nás, tak tam je troška. Či to bude naša prvá destinácia, ľudia. Kam ale oné. Tam podľa mňa sa môže spavnúť Warden. Takže, a je tam strašne veľa kobvieb. Ja som sa na to pozeral. A my budeme vlastne potrebať aj saplingy. Mám 3 irony. A nepadli. Dobre. Nie, žiadne saplingy nepadli. Tak to je prúser, no. Tomu ver. Myslíš, že tu sú aj tak kde diamanty? Nie. Na tomto ostrove, škoda. Lebo akože sú tu iba 3 irony ako keby, takže... Diamanty podľa mňa ešte kde aj nájdeme. OK, a teraz dúfaj a ver, že som nepokázal cobblestone generátor. Ak hej, tak tie veci si giluješ znova, kámo. Nemám na teba. Jo, dobre. Nie je pokazaný. No, tu máš, počkej, tu máš oný, drevený a rob ťaž. Vieš, čo si musíš spraviť, reloadni si tie oné a naťaž nám dačo. Chceš drevo, počkaj, ti sem dám drevo, aby si to tak rýchlo neprekopal. F3 plus T. F3 plus T. A kop, yes, kope to. Ja nejaké veci hodím do čestky, pretože keby náhodou som spadol, tak nech to nie je taký oný fail, ale ináč keď sa pozriem na minimapu, tak najbližšie vidím iba tento ostrov pred nama, takže... Takže tu nás sú určite také ďalšie. Good, a ja som nám urobil water generator. Nikamu nestrkaj ma. Takže teraz je tvoja úloha natečiť čo najviac vecí, aby sme mohli ísť progresovať takam inám. Však ťažím. Ja asi z tých ironov spravím iron krompík, nie? Alebo štíty pre obidvoch? Podľa mňa krompáč, keď sú tam 3. Asi skôr krompáč. Takže keď tak, kde nájdeme diamanty, tak... Krompáč sa nám bude viacej hodiť. No. Môžem vykopať tú horu, vyvýšeninu a môžem nám zväčšiť ostrov? Áno. Dobre, tak ja si spravím ešte kamenné túlky, všetky. Ten sapling bude prúser, teraz mi to došlo, kámo. Tomu ver. Ale nie, že ešte aj tak, kde tu bude určite aj tajga. No hej, ale... Tým pádom by som sa asi rozdelil a ty by si mohol naťažiť fakt riadne toho kameňa, aby jeden z nás mohol ísť na jednu stranu a druhý k tomu onému. Pretože... Ja neviem, či chceme ísť do toho Warden somarní bez lepších vecí, lebo tam podľa mňa... OK, ja sa tam idem stavať. OK, fajn. Koľko máš koblu? 25. Aha, no tak... Za takú dobu, čo ťažíš, má 25 koblu, no, tak to je super, no. Tak čo chceš? Ale neboj sa. Ja si idem aj naspäť naťažiť. A idem ťažiť radšej kamenným. OK, chcel by som len podotknúť, že nám zostáva 6 plienkov, takže... Nice. Nie, bacha, 7. Vieš čo, Luky? Luky, počkaj, chcem dať belík, tu máš belík s vodou. No, takže ja budem klačovať do vodu asi, hej? Kámo. Milan, nemôžeš, v istotu vždycky maj u seba belík s vodou. Keby to zaujímalo, práve sa mi rozbila kamenná lopata. Z toho, čo som tu kopal. Good. To nie je good, to máme dva styky preč zase. To už dokopem lukou. A ináč mám stack aj dačo normálnej hliny a 48 cross dirt. Nie. Áno, to asi väčší. Je tak si to volá. Paťa, ale ináč keď sa k tomu dostaneš, tak počkaj ešte na mňa. Ja mám bloky potom, keď by si potreboval ešte, keby ti to nevystačilo. Ja teraz dúfam, že nezobudím pána Wardena.
OK, došli mi bloky. A keď tak poď naspäť, ja to tu dokopím iba, aby to bolo v rovine a môžem sa tam ísť smrknúť. OK, ja tam asi hodím aj ten kbelík, lebo ja nechcem, aby sme na to prišli, takže... OK, môžeš hodiť, ja si svoj veľk berem a ideme tam. Už mám 9 ďalšieho Počkej, mám kobu. zobrať Iron Krompač, keby tam dačo, alebo nie, idem najskôr bez Iron Krompača, keď tak potom. Najprv bez, Bone pre bloky. istotu. Jo, tam je vlastne aj tá oná vec, dom ten. Je tam taký loot? Ja som sa tam minule nepozeral. Mne sa zdá, že tam bol nejaký loot. Jo, ja som dostal oný, achievement. Však ja už mám dávno. OK, a crouchuj. Crouchuj. Aha, tak neskoro asi. Nie, nie tu, nie tu. OK, poberte aj tie bone bloky, sa nám zíde. Jo, počkaj. Jo, To ide aha, dole. Tak tam sa ide dole, no tak tam nejdem ale ja teraz. Som to zabudol. Ja poberám tie bone bloky zatiaľ. Si to tam uží. Paťo? Ja ti to tam... Áno. Možno keby som dal ten kbelík z vodou, tak je to tu ešte. Je tu vlna, je tu vlna, je tu vlna. OK. Počkaj, ja to tomu... Aj drevo, Čo? aj drevo tu je. Tak to pover, kámo. Jo, pober, Za pober. tebou, za tebou, ale ja som tu naklačoval o koblebu. Takže som tu zaseknutý. Ja teraz dúfam a verím, že nezobudím Wardena. Jo, tak ja som tu na. A tu je spawner. 2. A som pri čestke. No. Sných 100. Super. Ja mám... Ja neviem, či je tu skalk senzor, ale vidím, že je tu... Jo, tak ja môžem spawnúť Wardena, Paťo. Ja potrebujem pomôcť. Počkaj, ja ťažím vlnu. Ja neviem, jak som sa sem dostal. Jo, vidím ťa. Ticho buď, tu nás sú oné. Skal senzory. A tu je čestke. Jo, Však ja vidím ťa. viem. Paťo, za tebou. Ja vidím. Dáš mi vlnu? Tu je čistka. Mám mi vlnu trocha. No ja dám ti všetky. Jo, dík. Aj toto. Ja tam pôjdem oné. Ja tam pôjdem zničiť potom tie senzory, aby nás to nezabilo. Problém je, že tam sú od všetkého 2, takže to je skôr, než zničím, tak to zaznamená. A to nevadí. Mám dia veci. Čo? Áno. Ale mne nejaké dia veci nechaj. Tam máš iron nejaké veci. Pober to, rýchlo, proste spamuj to oné, ber to. Neviem tu. Čakaj, čo mám ja? OK, tak ja mám Unbreaking 3 a Mending kalhoty. Chceš Unbreaking 3 ironové? Neviem, čo máš ty. Ja mám Fire Protection 3, Unbreaking 3 a Mending. OK. Počkaj, A mám aj uhly. poď za mnou. Nie, ja sa obzerám. Jo, ale tu na poď sem, ja ti potrebujem dačo ukázať. Až... Rybník. Pozeraj sa. Sem poj. A pozeraj, čo tu je. A za tým sú skalk senzory. Neviem, čo s tým chceme spraviť. Počkaj, zober svoj krompáč. OK, tak ty choď, ja idem k tomuto bližšie, ty choď k tomu ďalej. OK, a na 3 vyťažíme ok. Raz, 2, 3. 3. Poď rýchlo. Ťažím. Dobre, Yes! podľa mňa ho nestihli spamnúť. Vyťažaj toto, prejsť to. Stihli. Tak choď, poď preč. Kašli na to. Okay, Všetko ber. Ja som nepobral úplne všetko, takže som pobral a ja idem preč. Čakaj ja. Mám taký pocit, že tu je Warden. Jo, no ja ho počujem. Ono to ide aj nižšie, my sa sem potom vrátime. Ja to teraz neviem. On tam ešte ide nižšie, či pôjdeme. Neplej svoj vlnu. Čo? Tá vlna je na postele. Jo, aha! Tá vlna je na posteli. No tak ja som tam poplejsoval tá vlna, lebo ona funguje tak, aby nás nepočulo to. Ja som si myslel, že na to chceš. Nie, vlna je na posteli, aby sa nespalmovali fantomovia. OK, tu na už nezaznamená. Nepočulo. Run. No nemôže, keď som staknutý v kobwebe. OK. Nie. Nie som. OK, sme hore.
Ja som tu No. Takže ten sa môže... Toto všetko sa nám teraz môže hodiť. Máme nejaké veci. Oné. Smithing template. OK. A mám XP bottle jeden. Ale máme aj drevo. To by som mal mať ty u seba. Jo, mám 4. OK, idem ťa ku druhej kostre. No tak vtedy, keď ja poviem, že ty ideš tieto, tak ty ideš ku druhej. Ináč, ja rozmýšľam, že vykopujeme tento house a zoberieme si z toho tie bloky, aby sme mali na náš house. Lebo sa mi to páči. Ja som zobral 32. Ja mám 30. A ešte mám 9 kostí u seba. Takže 31. Ináč kamo, ale mňa prekvapilo, aké je to tam obrovské. No, Akože jo, vyzerá to veľké. Tak sa pozri z diaľky na ten ostrov. Ja viem kámo, ale aj tak som nečakal, že to bude až také obrovské. A Ja som si myslel, že to je iba ten jeden malý dom. mám sa buď dojesť, alebo si mám dať hunger reset. Čo je hunger reset? No ja sa dojem. Počkaj, ja dám vypiesť to jedlo. OK, takže čaute ľudia, sme tu zasa. Jop, ejo. Mali sme menší výpadok elektriny. Mohli by sme tu spraviť trocha priestor, než si z toho robil ten bowlmeal. Ja mám teraz veci u seba a nemôžem to dať do tej čestky. Už si môžem robiť posteľ? Ja, jasne. Však ja ti v tom kedy bránim. Kamo, ja idem vyhádzať všetky tie kvety, pretože na čo to tu je. Mňa napadlo, že by som sa tam išiel pozrieť proste bez armoru, bez všetkého. A že ja sa tam chcem ísť pozrieť. Akože, no ja tam chcem ísť s tým, že počítam, že ma zabije ten Warden. Aby si to správne pochopil. Uplatiť. Ja mu idem hodiť kvietok, počkaj. On zmekne, ja mu hodím kvietok a on si povie, že nás nechá to vylútiť. Nás to... Počkaj, Hugi, počkaj. Ja viem, ale... Zober si. Ale nie, zober si... Ty si skýtal do Vojdu. No si mi povedal, počkaj. No čo si mám zobrať? Aha, no tu boli ešte iní, som mal u seba diamantové leginci, a nie diamantové, nie ironové. No a ja to nechcem. Ja počítam s tým, že zdechnem. Ja mám dve u seba soul torčky. Poď si sem kedy napoja. Ja môžem napoja. Tak to stačí. Ty si blbý. A počkaj, vlastne ďakujem. Počkaj, nie! Či? Jo, aha nie, tak ja som mal na sebe iný unbreaking, ale neboli to tie moje, fú. OK, dobre. Ja som sa akorát bál toho, že ti zničím tie tvoje. Nie, našťastie som mal, no tie čo neboli moje. Dobre, takže jedno, smrti. Jo. Kamo, A sme máme plný zničili tie hungry. kobweby, prosím. Mne to tu fakt Vieš čo? ubližuje. Čiže keby sme zničili tie kobweby tu na, mne to tu fakt ubližuje úprimne. Vieš čo, tak Ja nejdem poď hore, poď. shiftovať, ak ideš za mnou, tak ja tu spawnem Wardena, takže... OK, ja berem koberce. Ja spawnujem Wardena. Ja sa to Dobre. aspoň pozerám. A ja sa chcem ísť pozrieť, počkaj na mňa. Ty si blbý, kamo. Tie kobveby ma tu naštvú. Ja tu mám Wardena. Ja mám veci, choď do keľu. Pomôž mi! Daj sem vodu, alebo do čo? Nemám nič, Dobre, dobre. vieš. Ideme do keľu. Ja mám 3 enchant booky, netuším čo na nich je, ale... OK, poď hore, zoberieme si meče a pôjdeme senka znova. Ne, no ja dostávam cez boky. Au. Však aj ja. Dobre. Bež. Jau? Ty bež, ty máš veci, ty bež. Ja mám 5 Aha, tak ja zomrem možno. Ja neviem na akú diaľku on ide. No, zomrel som. Čo? A kde si bol? Na akú diaľku on dáva? Na vejku. Mal si enchant book, switch sneak. Jo, ja som... A ešte... Jo, ešte našiel aj tie dve ďalšie. Ešte potom si mal sharpness 1 Aha! a fire potion. Nie, prečo si to pobral? Super. Máš dačo u seba? Nie. Choď do vojdu. Ne. Tiež aspoň bloky, ja tam idem znovu. No super, tak on nás skoro zabije, ak tam dojdem. On sa stále nerespawnuje. Hello there. Aha, tak on ide hore po tých schodoch. On je na schodoch, keby ťa to zaujímalo, takže už sa tam veľmi nepozrieme.
Tak to aj keby tu boli mobky, tak to je pre nás dobré vlastne, lebo máme si aspoň dáko získať dáke veci. Okej. Mám rare vec, Paťo. Akú? Skeleton headu. Tak to je dobrá. Čo keby sme začali robiť dvojblokové tie mosty, lebo... Oh, yes! Čo? Stávam most a už vidím akácia. Víš akáciu? Čiže chod tam ďalej stavaj, keď máš cobblestone. Jo, vidím, nemám, ja som sa išiel pozrieť. Čiže ja idem teraz naťažiť. Tak tu už ide creeper na náš ostrov, pozeraj tam, vidíš ho? Ja vidím. Zastav ho tam. Ja už nemám sprint, takže je menšia šanca, že spadne. Ne! Čo sa Tak stalo? toto nejde. Nie, skoro som sa zapálil. No tak na tom akácia sú tak 4 skeletoni, 2 creepery a niekoľko pavúkov. Čo chceš? Budeš si môcť sfajtiť mobky. Ja som už sa ako keby troška priblížil a ich chcú oveľa viacej ako si myslel. Spadol som do vody. Aha, jo, už skydol. Aspoň som rýchlejšie tu na. Počkaj, tu je ďalší balón dáky. Áno, ja sa tam chcem stavať tiež. Aha, no ja som si to až teraz všimol. Jo, tak tie mobky sa už ostatné respawnujú, sú tam iba creepery, keby si to zaujímalo. Chcel si sfajtiť mobky, no tak choď. Však idem. On ťa pusto hore. Ty si všetkých odbuchol, čo tam boli. Už tu žiadni nie sú. Yes, Luky, ťaž, je tu uhlie. Ja vidím, počkaj, ale tu je taká kejva. Počkaj. Mám koper. Budeme mať koprové veci. Yes. Ja mám koporu asi Je ho tak. tu dosť. Ty ber aj tie berry bušaky. Lebo to bude jedlo. Dobre, si myslíš, že robím a teraz sa pozriem dohealovať, vole. Aha, dobre, ja neviem čo. Aha, tu je Void, ja že sa mi bugla textúra, tu je Void, kámo. Tak do neho skoč. Ale nie. Kámo, už mám 20 oných kopru, budeme mať na full 27. Á, tu sú skeletoni. Assist potrebujem, možno. Vole, ja nič nemám. Nič, pohode. Aha, on je pri mne. Ty sa na mňa pozeráš? Aha, tak tam je aj creeper. Tak toho vybavíš ty to vieš dobre. Kámo, výborne. Nechceš zničiť tie cobweby možno? Nemám čím. No rukou. Ale to bude trvá hodinu. To je jedno, môžeme to zničiť. No tak si to budem ničiť ja, no. Alebo ešte aspoň. Tak si to nič. Ja som múdry. Tu je ďalší skeleton je v tej cobwebe. Ešte kašľam na to, ja už mám na full pre seba. Luky, počkaj, poď sem. No, Ne, on mňa strelil, vole. Help me, vole. Ja mám polhávka. zabil som ho. Kúc, kámo, čo robíš? No, ja rozmýšľam, že to nie je spawner, možno. Berry sú tu. Na, ty zober. A ty tam choď zasadiť ku nám. Nie tu, domov. Ja som ich chcel zjesť a ja som to tam zasadil. Kde to chceš zasadiť? Nie, kamo, však máme... Počkaj. No, si tu, no, tak na, zober to. Za tebou to je. Potom. Je to na tom kopci. Tam hore na kopci to je. Som skoro vykraftil motiku, kámo. To bolo zlé. Ja sa Áno? nebudem baviť, čo som spravil. Ja Ty si vykraftil motiku. Nie, ja som spravil jedinú časť armoru, čo obidvaja z nás máme. Ty si robil kalhoty. Áno. Srandu si Áno. robíš. Ja si spravím ešte všetky časti armoru, čo mi chýbajú a potom tam pôjdem naspäť. A urobíš aj mne?
Jo, to čo mi zostane, tak to spravím tebe. Ok, ja mám ako keby full armor, ak chceš, tak ja ešte počkam, aby som mohol dať tebe. No áno, vykrafti mi. Tak ale to ešte potrvá. Počkaj, nie, nepotrvá. Tak môžem ti spraviť topánky. Chestplate. Mám iba 4 už iba. Tak mi urob topánky. Alebo ešte môžem ti takú túlku spraviť. Topánky alebo túlku. Tak vieš, tak to mi urob krampáč. Krompík, tak vieš čo, ja ti to hodím, už je to v tvojom vlastníctve a sprav si čo chceš. To je troška divný mangrove, ale kámo, vyzerá to A strašne približ si to. pekne. A vyzerá Približ to si pekne. to. A vidíš, že to je mangrove. No vidím, ja viem, ale že je to divné. Že to takto spravili, ale vyzerá to pekne. Nie, to je stronghold. Čo? A jo? Čo? Tak... Pozri sa, To odpoveda tým... Aha, creeper, pozor. ne. Ty si blbec. Počkaj, ja sa chcem pozrieť do strongholdu. No, ja to ešte nevidím, tu budú mobky, ale daj pozor. Poď, ideme spolu, ty ideš prvý. Počkaj, Toto je jak... Čo je tu na? Nie je tu dačo? Oh, yes! Čo tam je? Počkaj, ti to poviem. Hej, ty si mi zobral diamant asi. No áno, zobral jeden. No, ja mám 2 diamanty, ja si niečo urobím. Come on. Ja si robím meč. Volám, ty máš diamantové leginci, tak ticho. Dobre, počkaj ešte, ale ja ti môžem hodiť, jo, ty máš. Okej, čo je tu na? Jo, aha. Tam sa ide dole. Vieš čo, ty kop, ja sa musím dohealovať. Jo, počkať. Mám shield pre seba. Máš shield, fakt good? Jo. Kamo. Tam je ďalší česká. Počkaj chvíľu, počkaj na mňa, aby si to nemusel fajtiť, ako tam sú mobky. Môžem ti hodiť helmu, poď sem. Môžem ti Akú? hodiť helmu. Koprovú, ja mám pre seba, ja som si tam Tak poď. Na, v pohode. A nechceš ísť úplne dole? Chceme ísť tu na? Si istý? Však to tu poďme preskúmať. Aha, okej. No máš ďalšiu lepku, keby si chcel. Ja viem, ja som to videl, kašľam na to. A ten shield je good. Ne, selfishe. Na čo to kopeš? Ja som sa tam chcel prekopať. Pozor, lebo hitnem teba, ja to nemôžem hitovať. Bež hore, poď hore. Ne! Aha. Ja som sa tam sebol. Ich tu milión, to by si chcel vedieť. Dobre, tak sa učiť, ja si zoberiem moje veci. Kurne, ešte aj vonku je noc a ešte sú na moste mobky. Ja možno zomriem, keby ťa to zaujímalo. Ok, nejak som to prežil. Ne, ďalej, nie! Kámo. Bacha, mám potom na moste dieru. No, za mnou ide ďalší, ja možno zdechnem. Však tam idem. Ja sa tu nás zakopem. A mňa tam najviac tvú prioritne tie cobweby. Jo, tam to je hrozné. Prečo tam sú? Ale ináč nie, pobral som ti žiadne veci, sorry, ale ja tam zbehnem. Nemáš, kde si ich zoberiem. Jo, čau. Som musím dohealovať. Čau. Daj pozor, budú tam ďalšie. Nie nič bloky tu na potom. Musíme sa zaobísť bez toho, aby sme ničili bloky, lebo tie silverfishe budú zlé. Ja akože pôjdem kľudne s tebou, len sa musím dohealovať. Tu na sa mi nedá ísť. Aha, počkaj, tak ja ale ten blok sa dá zničiť, lebo to som položil ja. Ten je v pohode. Čo keby sme si išli domov spraviť meč, lebo mňa to tu fakt serú tie cobweby. Berem. Lebo kámo, to je hrozné. Ja idem proste cez tú cobwebu, to bude rýchlejšie ako to ničiť, kámo. No jasné. My môžeme vykopať toto a nemusíme ísť ani domov. To je drevo. Náš krafťák? Asi niečo. Nie. A máš drevo nejaké? Ak nie, tak... Nevadí. Však nevidel si, čo je tu vonku? Jo, aha, vlastne jo. Tak ja zrobím krafťák. Ok, ja už mám drevo. Ok, Čiže mám bum. krafťák, poď sem dole. Máš.
Ja si robím damage. Ja si spravím, no iba oný. Ja drevený iba. Hodíš mi jedno drevo? Aha, počkaj. Bum. Ja si môžem hodiť jeden stick. No, netreba. Okej, ja to mám akože iba na ničenie kopve, lebo inak... Ja to mám nemám pri sebe fajtenie. rudu. Ja nemám inak pri sebe rudu, takže... Kurňa, ja budem musieť zničiť bloky, počkať. Yes, sú tu bloky, ktoré nie sú infikované. Dobre, poďme ho zabiť. Yes! Kámo, čo tu je? Kámo, poď, nie, Ale z neho to selfishe. musí vypadnúť. Dobre, On má fire aspect? jo, má. Ne, Dáva nehorázny damage. áno, Schwarzenegger. Fajtíš? Jo, Kam máme na moste ja skeletona? zomrem možno. Ja asi zomrem, nie. Koľko myslíš, že môže mať hápok? Neviem, ja ani neviem čo, on má aj nejaký name tag na sebe. Ja viem do... Chenper. Hop. Tak ja... Hop. Mám pol hapka. Dobre, ja ti tam bežím na pomoc už. By som ti radil asi. Však idem. Vidím tvoj nintek. Jaký name tag môj? No, tvoj nick, to je jedno. Jaj, Držím ho to, kam on mi za chvíľu zničí štít. bežím. Paťo? Paťo? Som tu. Verdi, ja beža, fajti ho. Prosím, Jo, ešte ani nemám u seba. zober ho. Zničil mi. Poď sem, ty blbec. Kámo, ja som z toho utekol, neviem ako. Ďakujem za safe. On ide po mne. Jak to? Kámo, čo si robil? Ty si Ja som ani nevedel, kde... čistky? Alebo čo si išiel robiť, kámo? Ja som sa išiel dohealovať. Kde je? Ja zdechnem. On išiel po mne, ja som zomrel. A on je dole či hore? Či Hore kde je? išiel. Zabij ho, kámo. Ne, on je dole, aj mňa zabil. Ale kamo, tam je diera a mne do tej diery skydol damage. Ja, no, to je super. Kámo! Prečo je tam ten boss? Prečo je ten Máme ostal dieru na blízko? moste. Áno, jo, viem o nej. Ale Aj, ja niečo- som spravil ďalšiu. Peklo tu máme. Dáčka. OK, čisté peklo zlikvidované. Ja som spadol! Som nemal. Kámo, potrebujeme zobrať bloky, ja som tam spravil jednu dieru. Tam bol creeper. Kámo, prečo by ten, kto to robil, tam dával bossa takého? Ja tu fajtím zombíka. Okay. Vstal. Yes! Čo je? Ja som ju dal teraz na jeden hit, už mal tak málo. OK. Čo z neho vypadlo? To ti hneď poviem, a už máme aj portál. Lenže sa musím Tak, vystrať hore, počkáme, prečo som bloky. skydol dole. Beriem všetky veci. OK. Už mám napchatý inventár. Ja už som tu na. Len predtým vpadom je creeper. Dobre, tak ber všetky veci, ešte je tu na aj pár Ja som čestiek, hore ktoré iba. sa dajú Jo, ale kam? Ja sa chcem tiež pozrieť do tých cestiek. Potom, ak môžem. Však si nič neberiem. Dobre, ja už som tu. Jo, tu nás sú nejaké moje veci aj. Jo, však ja... Tu som. Zničíš... Jo. Jo, čau. Jo, Ja čau. vidíš mi moje veci, aspoň také zákonné. No, mne chýbajú moje leginy. Hm. Z neho padol, že kamo... Z neho padol ten meč a on má Sharpness 3, Fire Aspect 1, Knockback 2 a Looting 3. Ok, ale je to drevené, takže si to môžeš nehať v pohode, ja to nechcem. Jo, lenže mi ešte chýbajú moje leginci OP. Tak tej si To zoberiem, kniha. keďže už nemôžem. Prečítaj No to na áno! Prečítaj to. Is this too late? What? No, ja sa Počkaj. nechcem čítať. Time the Chamber's memory stay nevie aký. Subject 0 is calm and temple nothing unusual, just like yesterday, but his brother doesn't seem alright. They
nevie aký, +1. No chance on subject 0, but subject 1 is mishaving. I locked him down for our safety. Počkaj, To je pauza sa- na chvíľu. Otázka, kde je portál, Runka? Portál ja ti ho Tu máš ukážem. veci, tu máš veci. Tu na, poď sem. Tu na. A jo, tu mám ešte A veci. tu je skeleton taký otázka. Za tými dverami pozor. Tak ty tam rovno vletíš, no. Nie, on má sekeru a zlatý armor. 1.8. Tomu ja hovorím 1.8. Enderman! Nemáš Nie, Enderman drevná ukážte mi loďka. Ten nie je agresívny. Ja viem, ale že by sme ho zabili, vieš? Na prvú. No, až potom. Ja viem, že ja už som tu kde videl ten portál. To nič není, no, tak to bol rage bait celkom. Ale nie, akže ja som tu už videl. Otvor Draka. to, keď si tam narval. Enderman. No tak kde bude, no. Nie Okej. nič boky, vystav sa. Kamo, môžeš mi nebyť v ksichte? Ďakujem. Ja to mám nad sebou zasa. Ja už viem, že ja som už ten portál kde tu navidel. To je celkom divné. Kam? Dobre, ja Kamo. to otvorím, bež tam. Buď bol tu, alebo kde. Tak, prihodne, už som ho tu videl. Nie, lebo čo, Čo? Videl si ho, keď si Poznám. fightil s ním, alebo? Keď som fightil s ním. Ježiš, sorry, silverfishka. Je to jedna silverfishka. A dále som naspäť. Ale ona je dole. Ona je ich milión dole. Ich je milión dole, ale tu na dole je stronghold asi. No dobre. Ja si tam vidím. Vypadni a chce mi tam skákať. Nie, ja mám polhapka, Mňa zabili. Bol som na tebo, akože ja ti tam kľudne skočím zobrať vec. Počkaj, nie, už som dohylovaný. Nie sú tu. Tam. Jo, nie sú. Jo, to je to. A však teraz Či, nie, Nie, tam sme tam, boli. kde sme boli. Somarina. Ja nám pôjdem vykraftiť šieldu. Ty skús nájsť, kde to je. Tam to je divné. Čakať. No. Je to hotové bludisko proste. Ale pritom je to také malé, ja by som tu ani nehľadal, už keby si nepovedal, že Som tu pri videl. craftingu. Som hore pri Ja. craftingu. Keby si nevral, že by si tu videl portál, kámo. No, ja som tu už videl ho. Ja mám shield aj pre teba. Yes, mám ho. Už viem, kde bol. Kde? Je tu diel pod za mnou. Kde? Si vykopal ty? Tu, áno. Tu som išiel pre môj meč Aha. a tu som ho videl. Kámo. Jo, prvé čo ma napadlo je spraviť toto. Nie dačo za to lávou? Asi nie. Ne, nebude. Aha, Jasné. tak ty si super. Ak ťa to strčí... Ja viem, že som super. Bež, ran. Jo, tak ten Enderman na mňa tu čaká. OK, zabij toho Endermana čo najrychlejšie, aby som už mohol u seba Super, ukončiť. no tak z dielo. neho nepadla perla. Kámo, tak to je rage bait. Takže čaute ľudia, dúfam, že sa vám videjko páčilo. Spravili sme podľa mňa celkom slušný progres, aj keď sme viac ako párkrát pochcípali. Takže za to určite dajte like a odber, že sme si zachránili všetky svoje veci. Ja vám takto hádžem kytičku. A tešte sa na ďalšie videá. Zatiaľ čau.